Po týždni sme tu s vami, milí diváci, opäť a to aj s novými a zaujímavými témami. Dnešné vysielanie však bude výnimočné a celé venované štátnemu archívu v Rožňave. Veríme, že pri príležitosti významných dejinných výročí v tomto roku vás dnešný magazín zaujme. Sme radi, že nás sledujete. Prajem vám krásny podvečer. Rok 2018 patrí aj významným dejinným výročiam, ako sú sté výročie vzniku Československej republiky, 25. výročie vzniku Slovenskej republiky či 50. výročie obrodného procesu v roku 1968. Aj pri týchto príležitostiach sme spolu s Rožňavským archívom pripravili reportáž, ktorá si aj tieto výročia pripomína. Zároveň vám predstavíme, ako funguje archív a čo je to vlastne za úrad. Štátny archív má mnoho prívlastkov. Jeden z nich hovorí, že je pamäťou, ale aj svedomím národa. Sú v ňom ukryté tajomstvá dejín, osobností či rodín. To všetko dokážu pracovníci ľuďom aj sprístupniť. Archív sa nachádza aj v Rožňave. Napriek niekoľkým sťahovaniam už má svoje stabilné pôsobisko. Niekedy sídlili v Betliari, potom v Rožňave, tam, kde bolo okresný úrad. Potom dlhú čas sídlil v Brzotine, v Kaštieli. Jeden čas sme sídli na námestí Baníkov v františkánskom kláštore. A teraz, chvála Bohu, máme budovu našu vlastnú na Zakarpatskej 12. Pre verejnosť je to za školou, tá prístavba nová. Takže archív teraz sídli na Zakarpatskej 12 v Rožňave. Ak by sme chceli archív definovať, ide o úrad Ministerstva vnútra Slovenskej republiky, ktorý má niekoľko dôležitých úloh. My máme preberať archívne dokumenty, evidovať, ochraňovať, využívať a sprístupniť. To je naša najdôležitejšia úloha, sprístupniť. Pracovníci archívu dokumenty sprístupňujú na požiadanie. Ak teda máte záujem dozvedieť sa čosi zo svojej histórie, je možné, že odpovede nájdete práve v archíve. Režim je asi taký, že žiadateľ si dá žiadosť, pani kolegyňa, vedú sa badateľne, mu oznámi, kedy môže prísť do badateľne a či vlastne tie dokumenty máme, či my ich vieme poskytnúť. Pracovníci sú veľmi ústretoví. Žiadosť o sprístupnenie konkrétneho dokumentu môžete zaslať aj poštou či elektronicky. Vieme vybaviť aj telefonicky, zadefinujú, čo chcú. Musíme mať istotu, že, teda, že ten človek to nechce nejak manipulovať, aby sme ochraňovali záujmy tých dotknutých osôb. Takže môžu aj mailom, aj telefonicky, elektronicky. Ale v každom prípade ten výsledok tej práce, ktorú my urobíme, sa potom spoplatňuje symbolickým kolkom. Momentálne je veľmi moderné vytváranie si vlastných rodokmeňov. Práve v archíve nájdete aj informácie o svojich predkoch. Predovšetkým veľký boom nastal pred pár rokmi zostavovať si svoje vlastné rodokmene. A nie len zo strany Slovákov, alebo prípadne Čechov, alebo Maďarov, ktorých sa tieto matriky týkajú, ale úplne prvý badateľ bol zo Švédska. A prišiel aj s pani manželkou a veľmi sa potešil, lebo našiel toho svojho dotyčného príbuzného. V archíve sú uložené matričné záznamy písané od 1. októbra 1895 až do 31. decembra 1906. Ide o prvé štátne matriky. Materiály, ktoré boli písané pred týmto obdobím, sú uložené v Košiciach. Matričné záznamy písané od roku 1906 sú zasa uložené v príslušných matričných úradoch. Matriky, kde sú uložené údaje o ich predkoch, majú svoj režim. Oni sú 100 rokov uložení na matrike a po 100 rokov im uplynie lehota uloženia a prechádzajú k nám. Záznamy samozrejme nie sú také podrobné ako v súčasnej dobe. Chýbajú tam dátumy narodenia rodičov a svedkov. Ale napríklad, čo je zaujímavé, je tam aj nápis, o ktorej hodine sa ten dotyčný narodil, či do obeda, či po obede prípadne. Vedel by sa dopatrať eventuálne do toho obdobia Marie Terezie, to znamená do tých roku 1740. By sa mohol dopatrať o predkoch. Ale toto, keby chcel ísť predtým, je to už veľmi namáhavé a náročné. Rožňavský archív neukrýva len matričné záznamy. Nájsť tu môžeme aj skutočne vzácne a historické skvosty. No a tu máme také vzácne knihy. To sú unikáty v rámci Slovenska. Jelšovská mestská kniha. Je zaujímavá vzácna tým, že je písaná už od roku
od polovice 16. storočia, to znamená roku 1560, v slovenskom jazyku veľká časť, 60%, študujú to jazykovedci. Toto zase ďalšia vzácna kniha, reštaurovaná, aj jedna je reštaurovaná, aj druhá, Rejdovská kronika, môžete do nej nahľadnúť, je takisto písaná nepretržite od roku 1710. Potom tu vidíte magistrát Dobšina, to je vlastne prepis listiny, o ktorou sa získala Dobšina mestské práva. Z Dobšiny je aj tento, to je vlastne taký prierez, Drvička Rúd. So vzácnymi dokumentmi je nutné pracovať veľmi citlivo a opatrne. Práve preto pracovníci žiadateľom originálne dokumenty nesprístupňujú. Vydržali 500 rokov a nebolo by dobre, keby sme to ukazovali takto na verejnosti, aby to ľudia chytali. Keď ste si všimli, kolegyne pracujú v rukavičkách, hlavne preto v rukaviciach, lebo telo má teda svoje pH, áno, dokonca ruky môže byť spotené, a keď tam vydržali tieto dokumenty 500-600 rokov, tak bolo by zle, keby sme sa nevedeli postarať. Pri príležitosti významných dejinných výročí v roku 2018, a teda pri 100. výročí vzniku Československej republiky, 50. výročí obrodného procesu v roku 1968 a 25. výročí vzniku Slovenskej republiky pripravili pracovníci archívu aj malú výstavu vzácnych a dôležitých dokumentov. Začnem od štatutu mesta Rožňava z roku 1641, áno. Je tu armáles, to znamená listina, keď povýšili Cirbesa do šľachtického stavu, kráľovská listina od Leopolda I., Tu máme zase niečo z magistrátu Rožňava. V danom kovovom púzdre sa nachádza cech sviečkooliárov. V tomto František I. potvrdzuje výsady cechu rožňavských a rímavsko-sobotských sviečkooliárov a je to z roku 1826. Prvá strana je na pergamene, je to originál. Vidíte, že je krásne zdobená. Prvá strana je v latinskom jazyku a potom sú v nemeckom jazyku artikuly práva cechu tých sviečkoolejárov. Tak to vidíte. Okay. Prvá strana opisuje históriu vzniku cechu a ďalšie sú pravidlá a práva a povinnosti príslušníkov daného cechu. Súčasťou dokumentu je aj originálna vosková pečať, ktorá je umiestnená v kovovom púzdre. Je krásne zachovalá a upevnená na zlatožltej šnúre. Ďalším vzácnym rožňavským dokumentom sú výsady mesta, ktoré udeluje panovník Leopold. Je to z roku 1681. Je na 10 stranách, je písaná v latinskom jazyku, ktorá je opatrená aj krásnou zachovalou voskovou pečaťou na hnedožltej šnúrke. Pečať je krásne viditeľná, zachovala. A sú tu vlastne výsady pre mesto Rožňava. Toto sú všetko originály a náš archív sa môže popíšiť tým, že máme tých originálov stredovekých pomerne veľa v porovnaní s ostatnými archívmi, ktorí majú takúto istú územnú pôsobnosť, teda pôsobnosť okresu. Áno, aj takéto unikátne poklady ukrýva archív. Nie je to však všetko, čo sa v jeho depozitoch nachádza. Nájsť tu môžeme aj dokumenty rôznych organizácií. Archív má svoj systém, čo vlastne máme v tom archíve mať, čo má byť uložené. No a nám vlastne do archívu predávajú dokumenty rôzne organizácie, rôzne firmy. Príklad poviem, také najväčšie, najvýznamnejšie organizácie, okresný súd, okresný úrad, obecné úrady, školy, oni nám to odovzdali do archívu. Oni vedia presne podľa zákona, podľa svojho poriadku, čo majú odovzdať do archívu. Zaujímavé tiež je, že len zhruba 5% z vyprodukovaných dokumentov má archívnu hodnotu, ktorá je trvalo uložená v archíve. Pracovníci archívu chodia do organizácií aj na kontroly
aj toto patrí do ich činnosti. Ročne urobia približne 20 kontrol. Kolegy neuznámia, že prídu na kontrolu a vlastne kontrolujú, ako kvalitne vykonávajú tí ľudia tú registratúrnu činnosť. Hej? To znamená, aby to spĺňalo nejaké normy, hovorí sa to ľudové, sa tomu hovorí, že aby to malo štábnu kultúru, ale máme na to normy. Presne napísané, povedané, ako má vyzerať nejaký záznam, ako má vyzerať hlavička, teda oslovenie. Aby to bolo vierohodné pri nejakých sporoch. Aby sa nedalo povedať, že je to nejaký podvod, hej? Alebo nejaká manipulácia s tým dokumentom. Hádam, najzaujímavejším miestom v archíve je depozit. Verejnosť do depozitov prístup nemá. My vám však ukážeme, ako to tam vyzerá. Takých depotov máme viacej v archíve. Tu sú vlastne uložené škatule od tých pôvodcov. Zhodou okolností sme teraz v depozite, kde je magistrát Rožňava, Jelšava a Dobšina, teda najstaršie naše historické fondy archívne. Nájsť v nich môžeme aj dokumenty, ktoré nám pripomínajú už spomínané výročia v tomto roku. Ide skutočne o jedinečné a veľmi zaujímavé texty. Uplynulo 100 rokov vzniku Československa. Tak tu sme pripravili dokumenty, ktoré hovoria o tejto dobe. Bola to dosť taká zvláštna doba. Si predstavte, po 1000 rokoch, ako hovoril Hlinka, že sa manželstvo Slovákov s Maďarmi nevydarilo. A vlastne vznikla Československá republika. Tu vidíte prevolanie k ľudu československý. Hej. To je dobový plagát, ktorý sa zachoval. Vlastne to je také, by som povedal, ako faksimile. Ale to bolo zachované v jednom fonde, už neviem presne, v ktorom fonde sme to objavili. Tu je takisto deklarácia Československého národa, hej, prevolanie z tých pohnutých rokov 38. oktobra. No a máme zaujímavú knižku ešte z tohoto obdobia. Vtedajší náčelník okresu Vincent Pacel napísal také svedectvo o tom, čo sa tu vlastne odohrávalo. Aké to bolo náročné vytvoriť tú správu Československu, lebo veľa ľudí si predstavte, neverili tomu, že tu vlastne niečo vznikne, nejaký štát československý. Tak im to bolo dosť, aj tí ľudia sa podľa toho správali. Robili veľké prekážky, dokonca tu bola aj vojna, hej, tu bola vojna, pokus o obnovenie Veľkého Uhorska, tu bol, hej, keď Kunová armáda obsadila toto územie. On toto vlastne opisuje, tento Pacel, v tejto knižke, čo všetko sa tu odohralo, ako prišli francúzske vojska sem, ako prišli talianske vojska, kým sa nastavila tá československá správa. No a tu je taký pamätník, vtedajší Četnická stanica, v krásnej horke, opisuje, čo sa tu odohralo 28. oktobra, pekným písmom, čitateľné. Z tohoto obdobia sa zachovala aj zbierka novín Šajov Vídek. V archíve nájdete až 10 ročníkov, ktoré sú zaujímavé najmä pre bádateľov. A to aj napriek tomu, že nejde o archívny dokument. Takýchto listín môžeme v archíve nájsť skutočne viac ako dosť. Pracovníci archívu sú veľmi ústretoví a vzdelaní. Počúvať ich dokážete aj celé hodiny. Nie len pri príležitosti výročí, teda aspoň raz za život určite archív navštívte. Aj pre vás pôjde o nezabudnutelný zážitok. Pozývam divákov na muzikál Čarodejnice na motívy rovnomennej knihy Roalda Dahla. Pôvodný muzikál, text Tatiana Masníková, hudba Robko Šimko, Aladina čarovná lampa, o tom sme už hovorili, skvelý muzikál, no a toto bude ďalší bombónik, takže pozývam na slávnostnú premiéru 28. oktobra o 17. hodine na muzikál Čarodejnice. Je to muzikál Čarodejnice, je pôvodný muzikál, je napísaný na rovnomennej knihy, na motív rovnomennej knihy Roalda Dahla, Čarodejnice, je to bestseller vraj tejto sezóny. Napísala scenár Tatiana Masníková, ide naozaj o pôvodný muzikál s hudbou Robka Šimka. Ten tým je rovnaký ako pri Aladinovi. No a účinkovať budú aj nové tváre. Okrem mňa, Attilu Bočarského, tu máme Andreu Kresťánovú, máme tu Didianu Šutaríkovú, potom tu máme Lili Belákovú, ktorú uvidíme, Gabiku Gazdovú. Takže naozaj tým je výnimočný, veľa účinkujúcich, krásne kostýmy, nádherná scéna, tak verím, že tento pôvodný muzikál, ktorý bude v premiére 28. oktobra, si nájde svoje publikum. Poviem len jednoduchú vetu, Čarodejnice, tieto nemajú radi deti. A o tom to bude príbeh Jacka a Čarodejnice, ale ako to skončí, ako to vždy býva v dobrom, toto je ten základný motív tohto skvelého muzikálu.
6 kandidátov na post primátora mesta Rožňava, 4 okruhy tém a 1 moderátor. Už 25. októbra o 17. hodine si za tieto stoly zasadnú tí, ktorí chcú byť na čele nášho mesta. Sledujte priamy prenos diskusnej relácie vo štvrtok 25. októbra o 17. hodine. Dnešný magazín je už na konci. Pokračujeme však športom a maďarským magazínom, za ktorými si určite pozrite aj Automoto magazín z dielne Garáž TV. Už zajtra si nenechajte uísť diskusiu s kandidátmi na post primátora mesta, ktorú odvysielame naživo so začiatkom o 17. hodine. My sa pri televíznych obrazovkách uvidíme opäť o týždeň. Už teraz sa na vás teším. Dovidenia.